V roku 2020 Svetová organizácia cestovného ruchu predpokladá 6 miliárd 100 miliónov zahraničných ciest s turistickým cieľom. Pozývame vás na malú prechádzku krajinou, ktorá v súlade s klasifikáciou cestovného ruchu z celkového počtu 39 atraktivít môže turistovi poskytnúť všetko okrem mora. V geografickom strede starého kontinentu, v samom srdci Európy, leží malá krajina Slovensko. Ťažko zrátať, koľko krásy, zaujímavostí a bohatstiev navršila divotvorná sila prírody na necelých 50 tisíc štvorcových kilometroch medzi Dunajom a Tatrami. Nížiny na juhu pokryté žiernymi poliami, vinicami sa dvíhajú k severu po chrbtoch pohorí, cez údolia riek a kotlín, až k Tatrám s vyše 2000 metrovými štítmi. O Slovensku sa hovorí, že každá dolina je iná pestrosťou svojej prírody a ľudí, ktorí v nej žijú. Ale taktiež sa hovorí, že radšej jedenkrát vidieť, ako stokrát počuť. Tak teda, vitajte.
Príroda, historické pamiatky, kultúra, rozmanitosť, z akej si vyberie aj najnáročnejší návštevník. Na prvý pohľad sa môže táto ponuka v celosvetovej záplave turistických farebných katalógov a plagátov možnému klientovi stratiť. Ale zdanie klame. Slovensko tiež ponúka exotiku, ale tá má na každom kúsku jeho zeme inú príchuť. Výnimočná pestrosť prechádzok v živej prírode, turistika, cykloturistika, hrady, zámky, vidiecka turistika, termálne kúpaliská, klimatické kúpele, letné a zimné športové strediská, mestské a prírodné pamiatkové rezervácie, to je len malá časť výborných podmienok na zábavu, oddych a poučenie.